Aj toto môže byť vstup do vašej novej etapy života. Predstavte si, že bývate len na skok od Košic, ale každý deň vás víta pokoj vidieka, spev vtákov a priestor, kde si môžete každý deň vychutnať svoju rannú kávu. Tento pozemok o výmere 960 m2 je pripravený na výstavbu rodinného domu. Na pozemku máte elektrickú prípojku a rovno pred pozemkom možnosť napojiť sa na plyn, kanalizáciu a obecný vodovod. Je tu aj vlastná studňa, ideálna pre závlahu či pitnú vodu. Knižná myšľa ponúka širokú občiansku vybavenosť. Máme tu základnú školu, materskú školu, potraviny, detské ihriska a výbornú dostupnosť do centra Košic, či autobusom alebo autom. Z mojej skúsenosti viem, že takéto stavebné pozemky bývajú rýchlo preč a možno práve tu je váš nový začiatok v Knižnej myšli. Zavolajte mi a presvedčte sa sami.